Baníctvo je u nás v rodine dedičné. Môj starý otec pracoval na Banskom závode, môj otec pracuje na Banskom závode, takisto ja pracujem teda už len v tejto expozícii. Nachádzame sa v priestoroch bývalého hornohodružského banského závodu v Hodruši Hamroch. Momentálne tu máme zriadených niekoľko rôznych expozícií, ktoré sa venujú teda hlavne baníctvu, histórii, montanistike, geológii a tak podobne. Táto expozícia je verejnosti otvorená od roku 2013, čiže toho roku oslavíme 10 rokov. Expozícia pozostáva z dvoch častí, jednak je to povrchová časť, jednak podzemná. Povrchová časť sa nachádza teda v budove bývalého riaditeľstva na troch poschodiach, kde je predstavené od vzniku celého toho nášho pohoria cez jednotlivé tie expozície venované či už histórii, či už nejakým pracovným pomôckam, či mineralógii. Podzemná časť sa nachádza v bani všech svätých. Prehliadka sa začína v tzv. Haviarskej alebo Felescimre. To je miestnosť, ktorá je na každom banskom závode, kde sa ráno baníci stretnú, zídu, vedúci bane Steiger tam prečíta zadelenie, skontroluje dochádzku, takže niečo podobné si robíme aj my tu u nás. Také úvodné slovo máme v jednej na to určenej miestnosti. My túto miestnosť máme momentálne vyzdobenú hlavne rôznymi mapami z rôznych období od druhej polovice 18. storočia v podstate až po súčasnosť. Predstavujeme na nich históriu tohto nášho regiónu a celej tejto oblasti. Jedným z takých najdôležitejších exponátov, ktoré tu máme, je zoznam banských prikázaní, ktoré sú v platnosti v podstate od nepamäti až do dnes. Na začiatku je ruda, ktorú musia baníci dostať z bane von. Tá ruda sa spracováva do formy koncentrátu, to znamená nabohatí sa. Koncentrát ide do huty, kde sa oddelí struska od kovov. Odliatok všetkých kovov ide na rafináciu, to znamená vytriedenie čistých jednotlivých prvkov. A takto spracované prvky sa teda môžu používať v priemysle. Tie rudy tu od nás z Hodruše, ale aj zo Štiavnice sa väčšinou vyvážali do Kremnice, kde je dodnes fabrika, ktorá tieto produkty spracovávala do formy mincí. Kedy presne sa u nás začalo s ťažbou, sa zatiaľ nepodarilo zistiť, ale existujú dôkazy o tom, že prví ľudia na našom území, myslím tým Štiavnické pohorie a konkrétne Hodružskú dolinu, boli Kelti približne pred 2000-2300 rokmi, ktorí sa sem dostali vďaka ryžovaniu zlata. Zlato na Slovensku sa teda ryžuje dodnes, ale už len vo forme súťaží. Na Slovensku organizujeme každý rok niekoľko súťaží v ryžovaní zlata, takú slovenskú ligu, ale organizujú sa aj majstrovstvá Českej republiky a Slovenskej republiky a takisto existuje Svetová asociácia zlatokopov, ktorá každý rok organizuje majstrovstvá sveta v ryžovaní zlata. Na vrchole našej expozície sa nachádza výstava minerálov, ktorej sú venované dve veľké miestnosti. V jednej tej miestnosti máme minerály hlavne zo Slovenska, takisto rozdelené podľa lokalít. Od západu Rohožník,
cez Hodrušu, Banskú Štiavnicu a postupne ďalej na východ. Vo vedľajšej miestnosti máme potom zvyšok sveta. Máme minerály v podstate okrem Antarktídy zo všetkých kontinentov. Jedná sa o zbierku približne 3,5 tisíca kusov minerálov. Nachádzame sa teda v Bani všech svätých, štvorne prostredná. Táto chodba, v ktorej teraz sme, bola pôvodne razená ručne, želieskom a kladívkom. História samotnej bane je veľmi dlhá a komplikovaná. Baňa bola niekoľkokrát znovu otvorená, niekoľkokrát zase ukončená ťažba. Prvá písomná zmienka o tejto bani je z roku 1378. Jedná sa o záznam v mestskej knihe v Banskej Štiavnici o tom, koľko a akú daň táto baňa odviedla v tom danom roku. Z toho ale vyplýva, že baňa v tom čase už musela byť dávno prístupná, dávno otvorená, dávno rozfáraná. Takže predpokladáme, že ťažba tu začala možno aj 1000 rokov dozadu. Posledný krát bola ťažba v tejto bani ukončená v roku 1950, poslední baníci z nej vyfárali koncom 50. rokov. Úvodným prekopom sme sa dostali ku samotnej žile všech svätých. Žila je na tomto mieste reprezentovaná týmto svetlým materiálom, touto svetlou horninou, týmito svetlými minerálmi. Pri takomto svetle baníci teda jednak pracovali, ale v podstate častokrát aj žili. Hlavne teda v zimných mesiacoch, kedy ráno o 4:00, keď stávali vonku, bola ešte úplná tma. Na ceste do roboty si takisto svietili len takýmito svetielkami. Celú šichtu v podzemí pri takejto olejovej lampe. Po obede, keď vyfárali z bane von, ešte za denného svetla stihli prejsť do krčmy, ale z krčmy domov zase už len pri takomto slabúčkom svetle. Baník sa dožíval relatívne nízkeho veku. V prvom rade baníci začali pracovať v podzemí vo veku 15, 16, 17 rokov. Mladí, silní, ale neskúsení naberali teda zručnosti. Od tých starcov sa učili, kde čo je, kam sa ako dostať, čo ako spraviť a tak podobne. Vo veku 20 až 25 rokov, teda dostatočne zaškolení a ešte ako tak pri sile, boli posielaní práve na tie činné pracoviská, to znamená vŕtať do toho kameňa, strieľať, nakladať tú rudu do banských vozíkov a dávať ju odvážať preč. No a keď už boli starí, 25-30 roční, zase síl ubúdalo, skúsenosti na rozdávanie, takže boli prideľovaní na rôzne pomocné práce. Či už stavať múriky, klemby, opravovať ich, tlačiť vozíky hore-dole po bani, krížom, krážom, pomáhať pri šachte, učiť mladých a tak podobne. Ten priemerný baník sa dožíval 30-35, málo ktorý sa dožil 40 rokov. Jedna žena dokázala pochovať 3, 4, 5 manželov relatívne bežne.